Ocitli sme sa v dobe, ktorú nazývajú pesimisti katastrofou a optimisti príležitosťou pre solidaritu. Ľudstvo prekonalo veľké množstvo pandémií a epidémií. Posledných 50 rokov sme nad všetkými vyhrali. Tak nevidím dôvod, samozrejme, aby sme nevyhrali aj nad touto. Solidarita je takým hlavným slovom, ktoré počiarkujem, ktoré nám priniesla táto doba. Teraz budeme mať ozaj viac príležitostí pre solidaritu, pomôcť rodinám, ktoré strácajú zamestnanie alebo sú na pokraji teda tej takej ekonomickej krízy, alebo sa im zhoršil momentálne životný štandard, alebo im niekto ochorel. Sú dva spôsoby, ten ľahší je finančná pomoc, ten obyčajne volím ja, pretože som veľmi bohatý. Ale to není taká ozajstná pomoc, to je len dávam z prebytku. O mnoho je krajšie, keď ľudia dávajú z toho, čo majú nedostatok. Čiže väčšinou Boh od nás nežiadne nejaké super radikálne riešenia, že teda všetko nechať tak a zbierať bezdomovcov z ulice. To není reálny svet. Reálny svet je to, čo teda môžem urobiť, tak urobím hneď a nebudem to nejakým spôsobom odkladať. Takže ten druhý spôsob je, že keď my pomôžeme druhým, tak môžeme právom očakávať aj pomoc druhých na seba. To tak je taká životná múdrosť, aké pochválen, také naveky. Pretože bol som hladný a dali ste mi jesť. Dobre? Bol som smedný, hej, a dali ste mi piť. Na to, aby sme dali niekomu darček, nemusíme čakať na Vianoce. My nevieme, čo bude na Vianoce, možno, že bude lockdown, ale verím, že Božie narodenie dostaneme ako dar od Všemohúceho, že budeme môcť voľne dýchať. Ale nečakajme. Poprvé nevieme, že koľko budeme zdraví a koľko budeme vládať. A poďalšie, použijeme to starorímske carpe diem, využijeme tento deň, hej. To znamená, po slovensky sa to povie, že to, čo môžeš urobiť dnes, neodkladá na zajtra. Čiže teraz si musíme otvoriť oči o mnoho viac, ako keď nebola pandémia. Nečakajte do Vianoc. Rodiny v núdzi potrebujú vašu pomoc teraz. Ďakujeme.